Ideme vyskúšať tieto dve hrubovacie frézy. Jedna je od firmy Iskar a jedna je od firmy Pramen. S firmou Iskar už máme skúsenosti, lebo s ňou hrubujeme bežne. Sme s ňou veľmi spokojní a plátky od tejto firmy vydržia hrubovať zhruba 3 až 3,5 hodiny. Možno, že aj 4. No. Pozrieme si teda, čo je vnútri v tej škatulke. Je tam šraubovák. Zubná pasta. Fréza, skrutka. A nejaké náhradné skrutky sú. Pozrieme na firmu Pramet. Je tu fréza, skrutka a šrabovák. Obidve frézy majú 5 zubov. Jedna je druhá. Sú tu nástrašné frézy. Rovnaký typ. Akurát plátky sa odlišujú. Plátky od firmy Iskar. Sú takéto masívne, ale majú len 4 rezné hrany. A plátky od firmy Pramet sú takéto. Majú až 8 rezných hran. Vyskúšame najprv firmu Iskar, s ktorou máme skúsenosti. A pôjde fréza ako prvá, takže našim frézam dáme posledné pomazanie a ideme na to.
musel zhrnúť výsledky toho nášho dnešného testu. Frézovali sme na tomto stroji, je to takáto veľká portelová fréza. Keďže nemáme horizontku, museli sme si poradiť aj tak s touto frézou. Takže na to, že sa frézovalo dosť hlboko, potrebovali sme strašne veľa vzduchu, aby vyfúklo tie špóny. Takže sme použili centrálny vzduch, ktorý vedie cez vreteno. Externý vzduch, ktorý sme si priviedli hadicou sem. Spravili sme si takýto krásny prípravok. Niekde som ho videl vo filme, ale bola tam zbraň na miesto tejto pištole vzduchovej. Takže toľko k tomu, prečo sme to nerobili na horizonte. Ďalej. Prvá fréza, ktorá nám išla, bola fréza Iskar. Tu poznáme, robila nám krásne 3 hodiny, bez problémov. Plátky boli odreté len v mieste, kde frézovali. Druhú frézu sme vyskúšali novinku roku 2020, je to fréza Pramet. Má 8 rezných rán. Frézovala zhruba to isté 3 hodiny. A tie plátky boli odreté v miestach frézovania, ale už niektoré boli poškodené aj, ktoré išli vedľa frézovania, čiže táto rezná hrana, ktorá nefrézovala, bola poškodená. Takže skúšali sme s ňou frézovať ďalej. Ale od hĺbky zhruba 40 mm tie plátky nevládalo vyfukovať von, tak posledná dráha nástroja už sme museli spomalovať na 50% rýchlosť frézovania. No ale aj tak tie špóny v podstate poškodili, nalepili sa na toto teleso frézy a museli sme ho vymeniť naspäť za našu známu frézu Iskar, ktorá má síce len 4 rezné hrany, ale vždy ich použijeme a neobije tie vonkajšie a má úplne ľahúčke tie špóny oproti fréze Pramet. Takže s tou frézou Pramet by som nefrézoval uzavreté tvary na takejto vodorovnej fréze, možno na horizontke a nejaké plochy, ale rozhodne nie uzavreté tvary. Na záver by som ešte pozdravil Davida a Tibora. Ak sa vám to páčilo a nezlakli ste sa ma, tak ešte spravím nejaké to videjko. Ahojte, čaute. Ste test týchto dvoch fréz, ktorý sa skončil na prvý pohľad rozhodne, ale na druhý pohľad sa neskončil nerozhodne. Budeme sa... To je dobré. Viac pohľadov dáme do toho. Dobre. Raz, dva, tri. No. Niro, ja sa už nesmejem, tak čo sa rehlíš? My to máme žanrom zohraté, to je darmo. No. Dobre, teraz všetká vás. No dobre. Moje tebe až pajšle začali pískať. Počkaj, neboj sa dáme, počkaj. Videli ste testy to dvoch fréz. Prvá išla firma Iskar, tá vydržala 3 hodiny, atomové výkupy, bez problémy. Keďže tu sú druhú frézu, máme na otestovanie, tak sme ju dali ako